Teraz sa vám prehubujú na čelách vrásky, keď prehovorí občan Rudolf Vasky. Ten, čo zíti k národu kus veľkej lásky, pred rokmi vravel, čo sa tu stane. Teraz to tu je, teraz to tu máme. A tak telo muža stojí, pozerá, kto prišiel a kto sa doma bojí. Lútosť a hnev ho dusí, za každú cenu sa pokúsi, aby ste si oči otvárať začali, lebo inak sme všetci do jedného prehrali. Pozrite sa, ten pokoj a slušnosť. Títo ľudia boli pokojní a slušní. Pozrite sa, Klecmerband, tuto vyhráva Klecmerband, tuto pekne, pokojne a slušne nastúpili do vagónov, tuto Klecmerband tam vyhrával. Išli do vagónov, pekne, pokojne a slušne, bez problému, pokojne a slušne. No a potom prišli po dlhej ceste, čo boli, tam boli napasovaní v tých dobyčákoch, no a pravda, že konečne už prišli do Osviemčimu, no a tam potom vystúpili z vlakov. Tam vítal, takýto Klecmerband tam vyhrával, hudba tam vyhrávala a oni pokojne a slušne. No tuto poďte, teraz po tejto dlhej ceste ste určite unavení, špinaví, spotení. Poďte, tu sa môžete okúpať. Tu máme sprchy pre vás prichystané, vy slušní a pokojní ľudia. Poďte, tu sa vyzlečte, tu si odložte vaše kufre, čo tu máte, a potom, keď sa osprchujete, si môžete svoje šaty zmeniť, aby ste neboli špinaví a spotečne. Pozrite, tu mali kufre, tam mali nové prezlečenie, pozrite, kufre všetci mali. No a keď sa osprchujete, potom budete tu krásne, máte ubytovanie. No tak čo? Išli do sprchy, vyzliekli sa, šaty odložili, napchali ich tam do tej sprchy, dvere zatvorili, cyklom B nahádzali, bum! Boli zaplinovaní pekne, slušne a pokojne. Pani Čaputová, prestaňte magoriť s týmto pokojným a slušným správaním. Vy ste slušná, vy chcete pokoj. Pritom je absolútne letargická,
čo sa deje vo vašom okolí. Vy ste absolútne in total oblivion, že tu sa vytinožuje, že časť slovenského národa bola vystavená vytinožovaniu, systematickému vytinožovaniu, ako je definované článku 2 písmeno C konvencie o genocíde, kde časť národa bola úmyselne uvedená a systematicky je vytinožovaná. Systematicky, len minulý rok 30 000 rodín sa prepadlo pod hranicu biedy. A toto je každý rok. Desiatky tisíc ľudí upadá do hranici biedy. Tisíce ľudí zabíjajú svoje nenarodené deti, pretože ich nemôžu uživiť. Nie pretože by nechceli, oni by chceli mať. A vy o tomto nič neviete. Alebo nechcete vedieť. Alebo ste úplne letargická. A jedine, čo vás môže zobudiť, je vražda novinára. Toto je tragédia. Tisíce ľudí. To je štatistika. Tisíce zabitých nenarodených detí, ktoré sa chceli narodiť, ale rodičia boli nútení zabiť. To je štatistika. Vražda Kuciaka. To je tragédia. No poďme, čo tu ďalej bešeduje. Ľudia na Slovensku ukázali zrelosť. Práve tým, že hnev, ktorý bol pochopiteľný a prirodzený, premenili na angažovanosť. Urobili tak spôsobom, ktorý slušnosť, po ktorej volali, nepoprel, ale naopak ju ukázal ako príklad. Môžeme byť inšpiráciou pre iné krajiny a byť na to právom hrdý. Inšpiráciou čo? Inšpiráciou čo? Že sme tu nechali zničiť celý priemysel? Pani Čaputová, bez toho, že by sme povstali a týchto ničiteľov našho priemyslu zlikvidovali, je úplne mimo. Počúvame, čo tu bešeduje. Lebo slušnosť nie je slabosť a arogancia nie je silou. Slušnosť nie je slabosť. Keď tu páchaná genocída, slušnosť je idiotida. Nie je to slabosť, ale idiotina. Pani Čaputová, to je slušnosť. No, počúvajme ďalej. Silný hlas po zmene priniesol výsledky aj v komunálnych voľbách. V Bratislave, Handlovej, Humennom, v Nitre alebo v Žiline, ale aj v ďalších obciach a mestách. Všetci títo novozvolení, odvážni a slušní ľudia ukázali, že sa to dá. Slušní ľudia, áno. Slušní ľudia. Toto my potrebujeme slušných ľudí. To takí slušní ľudia, ktorí doviedli týchto slušných ľudí do smrti. To sú tí slušní ľudia. Aj to skončia slušní ľudia. Už je tu pripravené. Tak tam slušne stoja, pekne čakajú na odvoz, pekne tuto, a tuto pekne hrajú, klecmerband, pozrite sa, pekne slušne tu sa nakladajú do vagónov. Pani Čaputová, toto tu prinieslo takýchto slušných ľudí, aby nás pripravili na smrť. Aby nás doviedli do smrti. Prišiel čas pre nových lídrov a nové líderky, ktorí... Áno, ktorí nás budú tlačiť do našich hlav. Slušnosť, slušnosť, to prišiel čas na to. Pretože ľudia vedia, že tu 30 rokov boli odrbávaní a už sú povstať. O, nie, žiadna násilie, slušnosť. A títo noví líderky tu prišli. Len sa nechajte naložiť a do plynu, ale buďte slušní. No. Prinášajú novú politickú kultúru. Ich metodou je spolupráca a cieľom nie je osobný zisk, ale zmena k lepšiemu. Áno, áno. Presne ako túto. Spolupráca. Pekne spolupracovali, tuto spolupracovali, tuto tam je polícia, pekne spolupracovali, tuto pekne do vagónových nasadili, pekne spolupracovali, tuto jak, no spolupráca. To bola spolupráca, pozrite sa ešte aj, Klecmerben tam bol, no spolupracovali, no spolupráca, áno, no, pekne slušná spolupráca, no. A čo bol výsledok tej slušnosti a spolupráce? Výsledok bola smrť!
krajinu, ktorá je ešte len na začiatku cesty, ale už vykročila. Vykročila do svojej smrti. Tu prebieha vykinožovanie slovenského národa, desiatky tisíc ľudí boli usmrtení za posledných 5 rokov, ale oni sú slušnosť. Ja ti dám slušnosť. Máme svoju skúsenosť so slušnosťou. Preto odteraz všetci, čo volajú po slušnosti, to sú hajzli, alebo sú úplní idioti. Nie iné možnosti. No dobre, poďme počúvať, čo ďalej tu bešeduje. Som ochotná a pripravená postaviť sa do pomyselnej prvej línie, lebo viem, že v nej nebudem stať sama. Príbeh roka 2000... Prvej línie? Do akej prvej línie? Do prvej línie slušnosti sa chceš postaviť? Na Čaputová. Prvej línie slušnosti? Je to prvej línie týchto slušných ľudí? Toto sa chceš postaviť? Aby si ich sem doviedla? Tento národ? Do smrti? Veď slušnosť dovedia národy do smrti. It's fucking unfucking believable. Rudolf Vasky, ten, čo cíti k národu kus veľkej lásky. Pred rokmi vravel, čo sa tu stane. Teraz to tu je, teraz to tu máme. A tak telo muža stojí, pozerá, kto prišiel a kto sa doma bojí. Lútosť a hnev ho dusí, za každú cenu sa pokúsi, aby ste si oči otvárať začali, lebo inak sme všetci do jedného prehrali.